Viem, že v Ixtape si sa stretol s Ruby. Priznala sa mi, že si sa s ňou vyspal. Si klamár. Hektor, keď sme naposledy spolu hovorili, chcel som ti to povedať. Potvrdili mi, že to dieťa je tvoje. Áno, preto zostanem z Ruby. Veľmi to ľutuje a ja som jej odpustil. Viem, že som urobil chybu. Máš moje slovo, že sa k nej už nepriblížim. Slovo muža, ktorý nedokáže rešpektovať ženu toho druhého, nestojí za nič. Myslím, že sme si kvít. Ty si bol prvý, kto nerešpektoval môj vzťah s Ruby. Neurobil som to, aby som sa ti pomstil. Už dávno si ma chcel týmto spôsobom ponížiť. Vyspal si sa s mojou ženou, pretože dala prednosť mne. Ak si to myslíš dobre, nebudem ťa presviečať. Rozhodol si sa, že sa oženíš s Ruby. Nech sa páči. Ja milujem Maribel. Už to viem. Ale varujem ťa, ak ju používaš, aby si sa mi pomstil. Chodím s Maribel, lebo ju ľúbim. Nechcem sa nikomu mstiť. Ubezpečujem ťa, že už nezasiahnem do vášho vzťahu. Postaram sa o to, aby to tak bolo. Nikdy ti nedovolím, aby si rozbil naše rodinné šťastie z Ruby. Rozumel si? Dozvedela som sa od Gabriela, že Ruby musí ležať v posteli, aby neprišla o dieťatko. Nevedel som to. Nechcela som byť indiskrétna. Viem, že máš starosť. Nie. Naposledy mi pripadala v poriadku. Pôjdem sa na ňu pozrieť. Ďakujem. To je fajn, že budeš konečne starým otcom. Už bolo na čase, nie? Musím už ísť, rozlúč sa na ty, prídeme neskoro, poď. Dobre, idem si ešte po nejaké CDčka, dobre? Choď. Genaro, musím ti niečo povedať. Gabriel chce ísť na dlhší čas do Európy. Na ty mi niečo spomínala. Pozval aj ju. Chcela by sme išli všetci, ale na ty odmietla. Tvrdí, že bude prekážať, lebo tam ideme na... Svadobnú cestu? Aj keď to nepovieš, je mi to jasné. Nechcela som kvôli na ty. Vravíš, že nemá námietky. Nechcem ju nechať samú v jej veku. Nerob si starosti, môže bývať za ten čas so mnou. Budem šťastný, postaram sa o ňu, je to moja dcéra. Viem. Ďakujem. Veľmi sa teším, že sa ti tak darí. Ide tvoj otec, povieme mu to? Zdravím. Pán Ignacio, viem, aké ste mi dali podmienky. Verte mi, že nesklamem vás ani Sofiu. Zase spolu chodíme. Luis, moja dcéra bola najšťastnejšia, keď chodila s tebou. Zo srdca vám želám, aby ste sa mali radi a aby ste boli šťastní. To je všetko. Pani, vaša kúpeľňa je ako nová. Ak tam niekedy niečo tieklo, už si to nikto nevšimne. Všetko je ako nové. Moja práca, madam, je 100%. Zaplatím vám, poďte tadiaľto. Ako poviete, môj drahý priateľ. Za všetko vám ďakujem. Nie za čo. S dovolením. Ste poriadne veľký. Poďme. Tak sa mi zdá, že odkedy sme spolu večerali, sa zmenilo veľa vecí. Pravila si mi, že nemáš šťastie v láske, ale vidím, že to nebola pravda. Lucio, akoby zázrakom sa pre mňa zmenil celý svet. Vidím, že Alejandro je schopný vzbudiť veľké emócie. Áno, ľúbim ho už veľmi dlho. Som veľmi šťastná, že opetoval moju lásku. Vieš, Maribel, som spokojný, keď sú ľudia, ktorých mám rád, šťastní. Áno, vyzeráš prekrásne, keď si šťastná. Želám ti to. Škoda, že sme sa nespoznali skôr. Nevedela som. Alejandro je veľmi šťastný muž. Dúfam, že si ťa dokáže oceniť. Ďakujem. S dovolením. Musím sa odtiaľto nejako dostať. Alejandro, chcem byť s tebou.
dovolením, ďakujem, že ste išli so mnou. Fíha, takto zblízka ste ešte vyšší. Pomôžte mi. Ruby odpočíva, ale nemôžem ju nechať dlho samú, krstná. Chápem, chlapče. Zo srdca ti ďakujem, že si prišiel. Keď sa vrátim zo svadobnej cesty, navštívim ťa. Užij si to, krstná. Zaslúžiš si to. Prajem vám šťastnú cestu. Ďakujem, synček. Presne tak to bolo, áno. Povedzte mi, Dorika, čo sa deje v tomto dome? Nič, prečo sa pýtate? Nerobte sa. Tá fešná seňora je tu predsa zatvorená. Neviem, ako ste na to prišli. Hádam si, nemyslíte, že som padol na hlavu? Je nejaký problém? Nie, pán inštalatér odchádza. Vyprevadím vás. Nie, pôjdem sám, nechytajte ma za rameno, lebo sa zaľúbim. Poďte. To je nálada, človeče. Jediné, čo mám. Myslím, že Lucio so mnou nechcel chodiť. Viem to. Našťastie som bol jednoznačný. Dúfam, že si uvedomil, že prišiel o svoju šancu. Pretože ja ťa nemienim opustiť. Blahoželáme zaľúbencom a nemyslím tým pani Elisu a pána Artura. A Maribel, tak sa teším. Vyhral si v lotérii? Aj ty si vyhral? Ako sa vám darí? Ešte stále si zvykáme, ale... Bolo to v poriadku, kým neprišla jedna nájomnička. To? Pani Lola. Nie, nehovor. Áno, a chce, aby sme raňajkovali, obedovali a večerali tam, ale... Neverím. Áno. Ako sa bavíte? Výborne, Marko. Elena mi povedala, že ste sa už stretli. Jasné, stretli sme sa minule v hoteli. Bola si ku mne veľmi milá. Ďakujem. Nie za čo. Nechcete si k nám na chvíľu prisadnúť? Áno. Jasné. Ďakujem. Vidím, že Elena na teba urobila hneď do začiatku dobrý dojem. Sme len priatelia. To nevadí. Maribela a ja sme boli tiež len priatelia. To je iné, Alejandro. Počuj, o čom si sa včera rozprával s Ernestom? Čo od teba chcel? Chcel som mu pomôcť dokončiť medicínu. Alejandro, veď ho nepoznáš. Zdá sa mi nespokojný. Možno preto, že mu nikto neponúkol príležitosť. Chcem mu pomôcť. Dúfam, že nebude hrdý a príjme to. Alejandro. Keď je človek na slobode, môže robiť príjemné a krásne veci. Môže sa dobre najesť, alebo si môže vypiť. Môže robiť, čo chce. Som rád, že si tu, otec. Zohnal si tú vec, ktorú som chcel. Áno, otec, ale tá látka je nebezpečná. Je to jed. Na čo ti je? Uvidíš, chlapče. Uvidíš. Ako bolo? Celkom dobre. Kde si bol? Na svadbe mojej krstnej. Bol si tam bezo mňa? Áno. A čo ti všetci povedali, keď si prišiel bezo mňa? Nič. Skoro si to ani nevšimli. Nikomu si nechýbala. Povedal som, že sa necítiš dobre. Mal si ma tam vziať. Vôbec nie. Stretla by si tam Alejandra. Bol tam? Áno. Bol veľmi spokojný. Myslím, že ho vôbec nemrzelo, že ťa stratil. Veľmi rýchlo si našiel útechu v náručí inej. Čo to vravíš? Alejandro a Maribel. Hádaj, chodia spolu. Nie je to irónia? Alejandro je rovnako neverný ako ty. Ty si robíš starosti a on sa zatiaľ utešuje z Maribel.
Asi bol z teba sklamaný po tom zážitku v Ixtape a rozhodol sa vymeniť ťa za inú. Alejandro nie je taký. A nebol sklamaný. Prežili sme neuveriteľné dni. Konečne som sa cítila ako žena. Nie tak ako pri tebe. On zrejme nebol taký spokojný. Všetci ľudia na svadbe videli, aký je šťastný a láskavý k svojej Maribel. Správali sa k sebe naozaj vášnivo. Ak si myslíš, že ma naštveš, strácaš čas. Neverím, že sa zalúbil do tej krivej. Tú krivú, ako vravíš, som si mal zobrať. Mal som to urobiť namiesto môjho životného omylu, ktorým si ty, láska moja. Dúfam, že si Alejandro Maribel ocení. Alejandro bol so mnou. A ty vieš, čo to znamená. Aj keď ľutuješ, že si sa so mnou oženil, bol si so mnou šťastný. Trest to bol len pre mňa. Takže ty tvrdíš, že si pri mne celý čas trpela? Čudné. Žila si ako kráľovná. Mala si, čo si chcela a cestovala si tak, ako sa ti nikdy nesnívalo. Áno, ale bez svojej lásky. Vieš, Ruby, závidím Alejandrovi. Má pri sebe úžasnú ženu. On bude šťastný, zatiaľ čo ja sa musím uspokojiť s pobehlicou. Prestaň, hlupák! Nebude s ňou šťastný. V tom sme zajedno. Ani ja nechcem, aby s ňou zostal. Nezaslúži si ju. To je irónia. Prebrala si Maribel snúbenca a teraz ti to vracia rovnakým spôsobom. Bolí to? Udrím, mňa to nebolí. Všetci moji nepriatelia zaplatia za to, čo mi spôsobili. Dobre, ale teraz si musíš vážiť slobodu a možnosť začať nový život. O čom to hovoríš, Ernesto? Aký nový život, prosím ťa? Nemôžem vykonávať svoju profesiu. Alejandro mi všetko vzal. Otec, najlepší spôsob, ako sa pomstiť, je očistiť tvoje meno. Musíš všetkým dokázať, že si bol nevinný. Ernesto, zmenil si svoj názor, lebo si sa zamiloval do toho dievčaťa, do Maribel. Alejandro ťa nalákal na svoje sľuby. Chlapče, žien sú milióny. Ak chceš dokončiť štúdia, nájdeme pomoc niekde inde. Nie je to ľahké. Zažil som to, keď ťa zatvorili. Nemohol som používať ani svoje priezvisko. Bolo to strašné. Práve preto si musíš dobre zapamätať všetko, čo si musel znášať. Netreba sa dať obmäkčiť, rozumieš? Áno. Počúvaj. Chcem spoznať muža, ktorý ma dostal z väzenia. Grófa de Aragon. Ďakujem, že si prišiel, Lucio. Nemáš za čo, Arturo. Musíme vyriešiť tú záležitosť s kúpou tvojej burzy. Na mojej svadbe nechcem hovoriť o obchodoch. Súhlasím. Hovorme o tvojej dcére. Pripadá mi ako anjel, je výnimočná. To je. Moja dcéra mala ťažký život a dokázala všetko prekonať. Teraz to konečne vyzerá, že všetko vychádza tak, ako si želá. Dcérka, Maribel, Lucio odchádza. Lucio, ďakujem ti, že si bol s mojím ockom v taký významný deň. Bolo mi potešením. Arturo je môj veľmi dobrý priateľ a želám si, aby sa toto priateľstvo rozvíjalo. Veľmi rád som ťa videl. Prídem do nemocnice a poskytnem ďalší príspevok. Budeme vám vďační. Veľmi radi vás privítame. Maribel si nepresadí svoje. Už roky je zaľúbená do Alejandra. Ale nech sa snaží akokoľvek. On ľúbi iba mňa. Čo to hovoríš? Nevedel si to? Potom, ako ťa Maribel bola v Cancúne prosiť, aby si sa k nej vrátil, išla rovno do Mexico City a tam sa utešovala s mojím Alejandrom. Krivá ľahko prekonala to, že si ju opustil. Ani ona ťa nikdy neľúbila. Ľúbila ma. Maribel je dobrá žena. Nie je pokrytecká a falošná ako ty. Nemal som ju sklamať. Hektor, prosím ťa, ešte ma rozplačeš. Tak veľmi si ju ľúbil. Klamal si Maribel, aby si mohol byť so mnou. Urobil si to, pretože si ju v podstate nikdy neľúbil. Ako je možné, že hovoríš o Maribel s toľkou zlosťou a hnevom? My sme predsa oklamali ju. Nenávidím ju. Vždy som ju nenávidela. Mala všetko.
otca milionára, vilu, služobníctvo. Ja som mala len obnosené šaty a bývala som v tej najhoršej štvrti. To nie je možné. Už to chápem. Vždy si želala to, čo mala Maribel. Jasné. Ja som bol súčasťou toho balíčka. Doteraz si na ňu chorobne žiarlivá. Som veľmi šťastná. Zvykaj si, náš vzťah som začal s nádejou, že vydrží do konca života. Alejandro, to si veľmi želám. Vyrušujem? Nie, nikdy, pani Elisa. Keď vás vidím spolu, chcem zablahoželať Alejandrovi, že s tebou chodí, Maribel. Pani Elisa, srdečná vďaka. Prepáčte, ale my už pôjdeme. Nie, musím s vami ešte hovoriť. Prepáčte, poďte. Musím ti niečo povedať, Alejandro. Viem, že si dobrý človek. Problémy s Hektorom si mal iba kvôli Ruby. A ja som na tom mal svoj podiel, ale už to mám našťastie za sebou. To dúfam. Chcela som ťa poprosiť, aby si zabudol na Ruby. Kvôli Maribel, Hektorovi, sebe. Ale predovšetkým kvôli dieťatku. Môj vnúčik za nič nemôže. Bolo to tak. Nie, Ruby. Ale áno. Ona mala všetko a ja nič. Nemôžeš to pochopiť, Hektor. Nevieš, čo je to byť chudobný. Myslíš si, že to ospravedlňuje všetko, čo si urobila, Ruby? Len som dosiahla to, čo som chcela. Keď mohla mať Maribel, bohatého frajera, prečo ja nie? Zaslúžila som si to viac. Vždy som bola oveľa krajšia a inteligentnejšia. Ten bohatý frajer sa potom stal tvojim manželom. Však, Ruby? Presne tak, Hektor. A keď si dosiahla to, že som Maribel opustil, prestal som ťa zaujímať. Tvoja mama mala pravdu, keď mi povedala, aby som si na teba dával pozor. Vedela, aká si. Poznala ťa. Nehovor mi o mojej matke. Prečo, Ruby? Mrzí ťa, že mala pravdu? Pani Refugio zraňovalo, že má takú dcéru. Takú krutú, ctižiadostivú, plnú nenávisť. To nie je pravda. Matka ma mala rada. Neuvedomuješ si, že celý tvoj život bol iba fraškou? Žila si život, ktorý patril Maribel. Pozri, ako to dopadlo. Je mi ťa naozaj ľúto. Rozmýšľala som o tom, čo si mi minule povedal o Kajetánovi. A stále nerozumiem, prečo sa cíti odstrkovaný. Koniec koncov si mu prenechal Kristínu. Myslím, že tie 3 roky väzenia ho veľmi zmenili. Stratil v seba dôveru, zatrpkol. Nie je ľahké znovu začať žiť svoj život. Nepoznám ho, ale mala som z neho dobrý dojem. Podľa mňa ho do toho väzenia dostala Ruby. O tom som presvedčený. Keď hovoril o Ruby, povedal, že by nebol rád, keby sa dopustila nejakého ďalšieho podvodu. Nenávidí ju. Ruby si popudila proti sebe veľa ľudí. Dokonca aj nás dvoch. Bohužiaľ sa s ňou budeme musieť obaja aj naďalej stretávať. Ja kvôli Hektorovi a ty, pretože máš rád jej neter a sestru. Áno. Mami, už sme prišli. Kde je mama? Miláčik, mama dnes musela ísť do práce. Choď si umyť ručky, srdiečko, choď. Poď aj ty so mnou. Nie, srdiečko, hneď za tebou prídem. Choď už. Zavolám alebo nie? No, Fernandita, viem, že ti chýbam. Zavolám alebo nezavolám? Kristýnita, aj tebe chýbam. Zavolám alebo nezavolám? Čo mám robiť? Ale zavolám, no čo? Celá som mokrá, v kúpeľni je veľmi pekná fontána. Čo si zase vyviedla, srdiečko? Si celá mokrá. Neviem zastaviť vodu. No, tak sa pozrime, čo sa stalo. Ukáž, pozriem sa.
Miláčik, hneď prídem. Nepohni sa odtiaľ. Zostaň tam, dobre? Odskočila kúpeľňa je mokrá. Áno, poklad. Už idem. Kto je? Kajetáno. Onesimo. Ako sa máš? Poďte ďalej. Zvoní mi telefón. Počkajte. To je katastrofa. Haló? Haló? Zavesili. Čo vám je, pani Lola? Som veľmi smutná. Zdá sa mi, že ma vôbec nepotrebujú. Volala som im a nikto mi to nezdvihol. Išli sa prejsť bezo mňa. Keď vám tak veľmi chýbajú, prečo si to s nimi nevybavíte a nevrátite sa k ním? Teda, aby ste neboli taká smutná, len preto to hovorím. Nie, radšej budem znášať smútok. Keď im nechýbam, nebudú ma prosiť, aby som sa vrátila. A ja môžem pokojne žiť tu s vami. Vy ma naozaj potrebujete. Nie, až tak. A ja viem, že ma potrebujete, viem. Ahoj, pokladík môj. Mama, pozri sa, aká som mokrá. Povedala som ti, že sa nemáš namáčať. Miláčik, ochorieš. Prečo je to dieťa mokré? Vysvetlím ti to, ale najprv ju prezleč, prosím ťa. Kajetáno, vravela som ti, že malé dieťa nemôžeš nechať samo ani len na chvíľku. Áno, Miláčik, vieš... Ale áno, viem. Určite si mal veľmi dôležitý rozhovor. Čo? Poď, Miláčik. Mňa neobvinujte, práve som prišiel. Alejandro nemôže byť zaľúbený do Maribel. To nie je pravda. Aj keď to popiera, vie, že si jeho dieťa. Bude chcieť byť s tebou. Poslúžiš mi a spojíš nás ešte viac. Kúpeľňa je v poriadku, ale nie je to môj problém, človeče. Musíme niečo urobiť. Ach, Dolores, vráť sa mi. Naozaj ti ani trochu nechýba. Pravdu povediac, aj keď je trochu otravná, chýba mi. Najmä v takýchto chvíľach, keď sa musím celý deň starať o Fernandu. Uvedomil som si, že nám chýba. A to znamená, že ju chceš len ako súkromnú opatrovateľku? Nie. Aj pre... Nie. Musíš ju mať rád takú, aká je. Nie len preto, že sa vie dobre postarať o malého anielika. Isté, ale musím uznať, že je veľkou pomocou. To je ono. To sa mi páči, že si ju vážiš, ako si zaslúži. Nemám rád ľudí, ktorí si vôbec nevážia svoje ženy. Zabehlo mi. Ste v poriadku? Vieš, čo som dnes videl? Čo? Niečo naozaj veľmi zvláštne. Jednu veľmi peknú senioru držia zatvorenú. Má takéto nočiská. Áno. Naozaj, človeče, mala oči väčšie ako nohy a tá ich mala. Aha. Veľmi pekná, také kučeravé vlásky ako anielik a strážila ju obrovská gorila. Veľmi čudné, veľmi. Prečo by nejakú ženu držali zatvorenú v dome? Neveríš mi? Tu mám dôkaz, vážený. Čo za dôkaz? Pozri sa, pozri. Čítaj. Pomôžte mi? Áno. Musíme ísť. Ďakujeme za všetko. Nie, naopak. Vďaka, že ste prišli. Bola to najkrajšia svadba v mojom živote. Konečne si sa vydala za chinára, Elisa. Milujem svojho muža. A ja ľúbim Ignacia. A my sa kedy vezmeme, drahý? Čoskoro, drahá. Ozaj blíži sa výročie nášho sobáša. Musíme urobiť obrovskú oslavu. Jasné, že áno. 35 rokov nemožno len tak prejsť bez povšimnutia. Mne ten čas pri mojej Karle uplynul ako minútka. Bolo vidno, že je dosť bohatá. Myslím, že keby som ju zachránil, dala by mi pekné peniažky. To chcela povedať, keď tam dala znak pesa, nie? Pomôžete jej len pre peniaze? A keby nemala peniaze, tá nešťastnica je tam zatvorená. Ale ja som nepovedal, že to urobím. Vlastne, aby si mi dobre rozumel, ja to neurobím. Mali by ste niečo urobiť. Je hrozné, keď prídete o slobodu a nikto vám nepomôže. Viem, že to hovoríš z vlastnej skúsenosti. Bolo hrozné, že ťa tá Ruby dostala do basy, hoci si bol nevinný, ako nejaký aniel. Musím
musím si dobre premyslieť, čo urobím s tou seňorou. Vieš čo? Ty by si mi vlastne mohol pomôcť. Čo je to? Chcem oslavovať. Po tom všetkom, čo sa v poslednom čase stalo, to najmenej, čo môžeme urobiť, je osláviť náš vzťah, ktorý je založený na úprimnosti. Nemám čo oslavovať. Ja áno. Nedostaneš darček ako inokedy, lebo si sa správala veľmi zle. Viem, že nechceš byť sama. Tak dnes večer zostanem s tebou. Prišiel čas odchodu. Ďakujem ti, že si ma vo všetkom podporila. Dnes je najšťastnejší deň môjho života. Aj pre mňa. Súhlasím s Alisou. Ďakujem ti za oporu a za lásku. Už nám tu chýba len moja panča. Nech je kdekoľvek. Aj ona by sa tešila z tejto svadby. Máš pravdu. Vždy sme chceli, aby si sa oženil, Ocko. Pamätáš si? Ale dal si sa dosť prosiť. No, má to svoje vysvetlenie. Musel som počkať, kým príde táto úžasná žena. Myslím si to isté. Dobre, je na čase ísť. Šťastnú cestu. Som rád, že si sa najedla, miláčik. Musíš o seba dbať. Nerob si starosti, dávam pozor na moje dieťa. Nemusíš mi to stále pripomínať. Uvidíš, že náš vzťah sa časom zlepší. Vieš čo? Stále si taká pekná ako vždy. Tvoja tvár ma fascinuje. Nepočúvala si ma? Povedal som, že ma fascinuješ. Keď ťa mám vo svojom náručí, chcel by som na všetko zabudnúť. Mať pocit, že sa nič medzi nami nestalo. Že všetko je, ako bolo. Vieš čo, drahá? Stále ma prekvapuješ. Prečo? Nemáš chuť boskávať sa? Viem, že nič nerobíš nezištne, láska moja. Čo si s tým chcela urobiť? Čo, pani Ferrerová? Netvár sa tak. Nič ti neurobím. Ty ma nezaujímaš. Povedal som, aby prepustili pána Garciu. Doktor Lara sa o to postaral. Potrebujem kópiu prepúšťacej správy. Áno, hneď vám ju prinesiem. Ďakujem. Ako rozoberiem tú vec? Ten inštalátor sa musí vrátiť. Kto je? Priniesla som vám raňajky, pani. Ďakujem, Dora, idem. Je všetko v poriadku? Nepotrebujete... Nie, Dora, som v kúpeľni, nechaj ma. Ďakujem. Pane, zaniesla som pani raňajky. Ďakujem, Dora. Zase tá prekliatá bolesť. Mám to povedať panej? Nie, nič jej nehovor. Pomôžem vám, pane. Nie. Musím ísť do nemocnice. Dora, kým budem mimo domu, v žiadnom prípade nespúšť z očí Ruby. Buď v strehu. Áno, pane. Dora, musím ísť. Pomôžem vám. Nie.
Gratulujem ku vzťahu s Maribel. Páčili ste sa mi na tej svadbe. Je mi s ňou veľmi dobre. Pán doktor, tu sú tie papiere. Ďakujem pekne. Ahoj. Elena. Ahoj. Ako sa máš? Práve idem na terapiu. Prišla som ťa pozdraviť. Ako sa máš? Dobre, ďakujem. Ak máte prácu, prídem neskôr. Rád som ťa videl. A ja. Ahojte. Ahoj, Alejandro. Aha. Včera som sa veľmi dobre cítila na svadbe. Pozývam ťa na kávu. Príjmaš? Áno, ale až keď pôjdem z terapie. Teraz nemôžem. Dobre. Dobrý deň, Elena. Marko? Dobrý deň. Prepáčte. Uznávam, že nie je ľahké udržať krok s mojou dcérou. Milujem ju a rád s ňou trávim čas, ale má energiu dospelého chlapa. Dúfam, že teraz ti ešte viac bude chýbať pani Lola. Možno sa ti to zdá čudné, ale nie len preto si ju vážim. Je pravda, že svojím spôsobom nás mala všetkých rada. Okrem toho sa starala o teba a Fernandu, keď som tu nebol. A to si cením. Áno? Doktor, ako sa máš? Rád ťa počujem. Všetko je v poriadku? To je dobré. Áno, jasné. Prestal som chodiť. V poslednom čase som nemal bolesti. S terapiou nemôžeš prestať len preto, že nemáš bolesti. Viem. Včera večer som si vzal silné analgetika. Ráno je to vždy najhoršie. Cvičíš? Nie. A chodíš plávať? Nie. Mal som problémy, tak som nechodil. Nezabúdaj, že stres a nedostatok pohybu je to najhoršie v tvojej situácii. Ja viem. Asi sa musím začať o seba viac starať. Ten inštalatér to neopravil. Sprcha kvapká viac ako predtým. Neviem, čo s tým je. Zavolaj iného inštalatéra. Ten človek je veľmi šikovný. Netuším, čo sa s ním mohlo stať. Onesimo vždy ručí za svoju prácu. Ak dovolíte, znovu mu zavolám. Dobre, keď sme mu už zaplatili, musí to opraviť. No tak choď, zavolaj mu. Áno. Som rád, že si sa ozval. Jasné, uvidíme sa na kongrese. Kde si bol tak dlho? Kde si bol? Musel som urobiť niečo veľmi dôležité. Prineste mi jedálny lístok, dobre? Otec, čo si robil? Použil si jed? To nie je možné. Konečne si na slobode. Prečo takto riskuješ? Pokiaľ bude Alejandro Cárdenas nažive, nebudem mať ani minútu pokoj. Čože? Preboha. Povedal si mi, že ho len vystrašíš. Máš pravdu, možno mi ušla ruka. Ernesto! Ernesto! Alejandro? Alejandro, čo ti je? Čo ti je, drahý? Čo je? Pomôžte mi! Čo sa ti stalo, Alejandro? Čo ti je? Alejandro, odpovedz mi, čo ti je? Čo ti je? Láska moja. Dora! Dora! Čo vám je, senora? Zavolaj Doru, prosím, rýchlo. Dora! Rýchlo! Už sa ti skončila terapia? Nebola žiadna.
Prečo? Volal doktor a povedal, že nemôže prísť. Poďme na kávu. Povieš mi, čo je nové s pavúkmi, alebo o nejakom inom probléme. Neboj sa, nebudem ti nič účtovať. Ale tu? Áno. Marko, pomôž mi, prosím ťa, je to súrne. Ide o Alejandra. Fernandita, ideme do parku. Môžem si vziať loptu? Ty chceš hrať futbal? Áno, s tetou Lolou vždy hráme futbal. Ona hrá za Nekaxu a ja za Ameriku. Miláčik, aspoň niečo vieš o futbale. Dobre, ak to tak chceš, zahráme si futbal. Ja idem otvoriť. Tak choď. Strýko Pako! Ahoj, ako sa máš, Fernandita? Daj mi pusu. Ako sa máš, dobre? Idem s mojím ockom Kajetanom do parku. Ak tvoj ocko Kajetano chce, pôjdem na chvíľu s vami, dobre? Jasné, že chcem. Dobre, idem si po loptu. Dobre, bež. To je môj orlíček. Ako sa máš, Pako? Ďakujem, dobre. A prišiel si kvôli svojej podnájomničke, pani Lole? Áno. Poď, sadni si. Cvičím, aby som sa udržiavala vo forme a páčila sa môjmu Pakovi. Žartuješ? Myslíte si, že mužov získate len tým, že im dáte najesť? Nie, veľmi sa mýlite. Neviem, prečo vám radím, aj tak nemáte frajera. Nuž, frajera ako takého nemám, ale nápadníka toho veru mám. Vieš čo? A ja chcem urobiť všetko, aby som sa páčila môjmu Onesimovi, miláčiko. Ukáž, požičaj mi to. A ja si chcem zacvičiť. Ukáž? Dolores. Pani Lola nie je zlá, ale vždy si chce presadiť svoju vôľu. A to nie je ľahké znášať. Áno, viem, to mi hovor. Dobrý, Kajetano. Marikita. Pakito, čo povieš o pani Lole? Ako sa má? Dobre, Marikita. Predstav si, že sa máš tak dobre, že sa nechce vrátiť. Do tváre vidíš, do srdca nie. Poviem vám tajomstvo. Bola som ju pozrieť a nudila sa. Podľa mňa sa chce vrátiť. Veľmi jej chýba naše prostredie. Tak teda prečo sa nevráti? Veď ju poznáte. Je strašne hrdá a nezloží zbranie. Už je vám lepšie, pani? Áno. Sú to nevoľnosti z toho hlúpeho tehotenstva. Na čo sú? Prepáčte. Čo sa stalo, Ruby? Je pravda, že si sa cítila zle, alebo si to len predstierala? Bolo mi zle. Nie je to poprvýkrát, čo mi bolo zle. Prečo si mi to nepovedala? Na čo? Nežiadam ťa o pomoc. Daj mi pokoj, drahý. Prosím ťa. Maribel, čo je s Alejandrom? Vraj ho odviezli na Aro. Čo sa mu stalo? Zdá sa, že ho otrávili. Otrávili? Ale ako je to možné? Nie, teraz je dôležité, aby sa z toho dostal. Áno, pravda, že. Dúfajme, že sa z toho čoskoro dostane. Ďakujem, Ernesto. Potom bude musieť prebehnúť podrobné vyšetrovanie, pretože je to veľmi čudné. Áno, jasné. Ernesto, viem, že spolu nevychádzate dobre, ale ďakujem ti za záujem o jeho zdravie. Je pravda, že sme mali isté nezhody. Ale nechcem, aby sa mu niečo stalo, alebo aby si sa trápila jeho utrpením. Ernesto, chcem ti povedať, že s Alejandrom chodím. Maribel, kde je môj syn? Chcem ho vidieť. Dostane sa z toho, povedz, Maribel. Elena, som rád, že si tu. Viem, že máš dosť dôvodov hnevať sa na mňa. Áno, máš pravdu. Už toho mám dosť. Rozhodla som sa na teba zabudnúť, lebo ťa ľúbim. Neviem pochopiť, že po tom všetkom, čo ti Ruby urobila, s ňou chceš stále zostať. Aj keď ma nechápeš, prosím ťa, aby... Nie som tu preto, aby sme hovorili o nás. Prišla som preto, že chcem, aby si mi niečo vysvetlil. Neverím tomu. Čo si urobil Alejandrovi? Čo je s ním? Idem z nemocnice. Alejandro bol otrávený. Prečo si bol ráno v nemocnici? Upokoj sa. Robia všetko preto, aby ho zachránili. Nerozumiem, ako sa to mohlo stať.
Bolo šťastie, že si ho našla. Keby si prišla neskôr, mohlo byť už neskoro. Dostane sa z toho? Rád by som ti povedal, že áno. Najbližšie hodiny sú kritické.